Počas návštevy Vranova nad Topľou sa predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko vyjadril na tlačovej besede aj k problematike rozvoja cestovného ruchu na Slovensku. Podľa neho si Slovensko musí nájsť svoju identitu. My si neuvedomujeme, že sme jedinečným štátom s vodnými plochmi a že sme jedinečným štátom s termálnymi prameňmi. Naša strana pripravila koncepciu rozvoja kúpeľného strediska, kúpeľných centier. Niekedy malo Slovensko 100 kúpeľných centier, dnes ich má 20. Podstata toho spočíva v tom, že pri investícii v určitých kilometroch, v určitej zóne, kde sa nachádza termálny vrt alebo plocha, budú určité daňové zvýhodnenia, oslobodenia od rôznych daňových povinností, tak aby tam vznikali investičné stimuly pre rozvoj a stavby hotelov, pre rozvoj turistického ruchu. Jednou z ciest, ako zatraktívniť Slovensko aj pre zahraničných turistov, je podľa jeho slov návrat ku kúpeľníctvu a využívaniu termálnych prameňov. My si musíme uvedomiť, že Boh nám dal termálne pramene a vodné plochy ako jedinečné štátu v Európe. Nie je dôvod, aby sem nechodili aj Rakúšania, aj Chorváti v zime na kúpeľníctvo. Už starí Rímania často v okolí Trenčína, Bratislavy mali kúpele. Tým sme boli svetoznámi, tým sme boli vždy známi. To sa rozvíjalo aj za čias predchádzajúceho režimu a preto ja hovorím ako prioritu rozvoj cestovného ruchu skrz tohto. A nech sme známym štátom teplých prameňov vo svete, pretože my nikdy nebudeme mať zjazdovky, my nikdy nebudeme mať taký rozvoj, povedzme, lyžiarskeho strediska, aký dokážu urobiť v Rakúsku, ale toto sú všetky veci, ktoré tu sú. Často termálne vody tečú do potokov a máme tu toľko periel, že na toto dokážeme ľudí prilákať a potom sa môže rozvíjať sekundárne živnostník, ktorý tu bude kresliť srdiečka, v hrnce, robiť službu, len musíme nájsť to hlavné, čo ich sem dotiahne a Slovenská národná strana to vidí najmä v rozvoji kúpeľníctva a investícií do vodných ploch.